to sú tí ľudia, ktorých vždy rád privítam. Michal Hudák. Dobrý večer. Osobne aj Mariana Čekovského. Dobrý večer, dobrý večer. A teraz Majo Gáborík. Boris Valávik. Dobrý večer. Zostavička. Ja to sú chlapi. Počkaj, ja neviem, či my sme si nepomýlili show. Nie sme my u vás v talk show teraz dvaja. Do obrany, podľa toho, či by si chceli ísť do obrany alebo do útoku, ťa prijmeme medzi seba. My sme ja na trestnú lavicu, keby som mohol. Tak potom si môj. Si môj, ja ťa berem. Tam bol Boris často. Lebo on hrá hokej podľa všetkých pravidiel boxu. Volali ho bitkár. Teraz ide už trojka kniha. Trojka kniha už je vidieť. Vážne? No, hokej nemá čo mať pravidlá, nie? Presne, tak, presne. Tak, Boris Bramborom dnes budú sekundovať. Možno aj preto, lebo chystá sa veľká udalosť, ale pre športovcov, pre hokejových fanúšikov.